Java ako taká nie je natívne vytvorená ako programovací jazyk, v ktorom sa robí grafika, ale môže celkom dobre poslúžiť v tomto smere. Platí, že súčasné aplikácie si vyžadujú grafiku. Keď si vezmete aplikáciu, ktorá niečo urobí a komunikuje s vami len cez príkazový riadok, tak to nie je kto vie čo. Od dnešnej aplikácie by ste očakávali, že bude s vami komunikovať cez nejaké to rozhranie, cez tlačítka, alebo ešte lepšie cez obrázky. No a trend mobilných aplikácií nám doniesol to, že používatelia sú už maximálne rozmaznaní a majú už nejaké tie návyky, ktoré sú spôsobené tým, že tie používateľské rozhrania sú príjemné aj na pohľad, aj na ovládanie a ľahko sa s nimi pracuje. Pre Java ako takú platí, alebo platilo voľakedy tvrdenie, že grafika v nej je pomalá. V súčasnosti to už našťastie nie je pravda, vychádza to z toho, že niekedy v začiatkoch Javy ten prekladač, ktorý tam bol, tak bol taký, že rýchlosť kódu bola približne 30 krát pomalšia ako v prípade nejakej aplikácie C-čkovej. V súčasnosti je to zhruba na úrovni 1:2. Java samozrejme tým, že má nejaký ten interpreter, že stráca nejaký čas analýzou a vykonávaním príkazov, je pomalšia oproti C-čkovému kódu, ktorý už je pripravený pre konkrétny procesor a v podstate tam len tečú príkazy do procesora, ktorý ich vykonáva. Ale dá sa povedať, že aj v Java nájdete seriózne 3D aplikácie, dokonca seriózne hry, s ktorými sa dá celkom dobre pobaviť a nepozorujete tam nejaký deficit rýchlosti. Akým spôsobom pracuje Java? Platí, že v Java, pokiaľ chcem niečo vykresliť, tak to vykreslenie robím, no, nemôžem to urobiť do vzduchu. Musím to niekam urobiť a Java umožňuje kresliť na svoje komponenty. V iných jazykoch sme zvyknutí, že keď povieme, že nakreslí, tak to vykreslenie prebehne. Java je trošičku iná. Navonok to síce možno vyzerá tak, že keď povieme nakreslí, tak to vykreslí, ale v prípade, ak by bol Java Virtual Machine príliš zanepráznený, tak to vykreslenie nezrealizuje. To vykreslenie sa vykreslí alebo zabezpečí až vtedy, keď má nejaký dostatočný čas, dostatočný priestor na to, aby prebehlo celé vykreslenie. Čiže neexistuje taká situácia, že kúsok sa vykreslí a kúsok sa dokreslí neskôr. Nie, celé vykreslenie musí prebehnúť naraz a preto my nedokážeme presne povedať, kedy to vykreslenie prebehne. O samotný proces vykresľovania sa starajú triedy. To znamená, tá trieda má naprogramované, ako má vyzerať a my jej môžeme akurát povedať, že vykreslí sa. To vykreslenie, ako som povedal, prebehne v tom momente, keď je dostatok času na vykreslenie. Tým pádom treba pri písaní programu rozmýšľať nad tým, či to kreslenie nebude obsahovať nejaké zbytočné spomalovacie cykly, či tam nie sú nejaké zbytočné zdržiavacie pauzy a podobne a treba sa postarať o to, aby to kreslenie naozaj bolo rýchle. Kreslenie ako také výsledok môžete skladať z viacerých komponentov, to znamená, že ak sa dá, tak treba kód vhodne rozdeliť, vykresľovanie treba vhodne rozdeliť tak, aby ste ho vedeli potom buď nejakým spôsobom ovplyvniť, alebo aby ste vedeli nejakým spôsobom vyskladať obraz, alebo pokiaľ chcete, aby sa to hýbalo, tak aby tam bol dostatok priestoru aj na zabezpečenie toho pohybu, aj na vykreslenie na novom mieste a podobne. Všetko toto uvidíte, keď budeme robiť trošičku serióznejšie aplikácie. Platí samozrejme, že to vykreslenie obrazu sa dá aj vyvolať, ale zasa vyvolám ho, ale musím čakať, kým Java Virtual Machine si povie, teraz mám dosť času a teraz to vykreslenie prebehne. Ako to celé vyzerá? Ako som hovoril, vykresľovanie prebieha na komponenty. Pod pojmom komponent budeme rozumieť potomka triedy JComponent. JComponent je nejaká základná trieda, od ktorej sú odvodené v podstate všetky vizuálne komponenty, ktoré máme. Vďaka tomu, že máme takúto základnú triedu, tak už v nej sú definované metódy, ktoré zabezpečujú zobrazenie, prekreslenie obsahu, schopnosť reagovať na podnety z okolia a podobne. Každý takýto komponent má svoje metódy, ktoré dokážeme určitým spôsobom modifikovať alebo upraviť. Komponenty nemôžu byť umiestnené vo vzduchoprázdne zasa, ale musia byť umiestnené v nejakom kontajneri. Pamätáme si, že kontajner je nejaké miesto, ktoré môže obsahovať ďalšie komponenty, respektíve kontajner je komponent, ktorý môže obsahovať ďalšie komponenty. No a platí, že ten kontajner sám vie vykresliť seba a keď vykreslí seba, tak potom vykreslí aj všetky komponenty, ktoré sú v ňom.
Určite ste si to všimli, mohli ste to pozorovať v prípade aplikácií, ktoré sme vytvárali minulý semester v GUJ-ku, čiže mali sme nejaký ten frame, ktorý sa nám vykreslil. No a na tom frame sa potom povykreslovali jednotlivé komponenty. Tie komponenty sa povykreslovali tak, že mali nejaký svoj aktuálny obsah, aktuálny stav, napríklad taký checkbox, vykreslí sa nám checkbox, ktorý je prázdny, pokiaľ naň klikneme, tak sa ten checkbox prekreslí a zobrazí sa v ňom nejaká fajka alebo nejaký krížik. Postupnosť vykresľovania tých komponentov, poviem len pre informáciu, nebude nás to nejakým spôsobom zaťažovať alebo brzdiť. Ten postup vykresľovania komponentov je vždy taký, že najprv sa vykreslí kontajner a potom postupne v takom poradí, v akom ste pridávali tie jednotlivé komponenty na frame, tak v takom poradí sa aj vykresľujú. Pokiaľ chcete, tak samozrejme to poradie vykresľovania môžete zmeniť. Nestretneme sa v tomto semestri s takými úlohami, kde by sme to potrebovali urobiť, ale môže sa vám stať, že pri nejakých zložitejších úlohách to bude podstatné. Čo to je grafický kontext? Na to sme povedali, že aby sme mohli vykresľovať, tak potrebujeme nejaký priestor, kam môžeme vykresľovať, nejaký podklad. No a tento podklad sa označuje ako grafický kontext. Grafický kontext predstavuje nejakú tú kresliacu plochu, na ktorú dokážeme kresliť prostredníctvom grafických príkazov. Čiže Java nám poskytuje grafické príkazy, ktoré dokážu kresliť, ale kresliť musia vždy na nejaký ten kontext. Na nejaký ten komponent, každý komponent obsahuje svoj kontext, čiže plátno, a na to plátno už sa dá kresliť. Grafický kontext ako taký nevytvárame. My ho nepotrebujeme vytvoriť, jedine, že by sme chceli nejaký virtuálny, ktorý bude v pamäti a potom ho niekde preklopíme. Zvyčajne ten grafický kontext máme k dispozícii z existujúceho komponentu. Každý komponent, tým, že je komponent, má vlastnosti J-komponentu a jednou z tých vlastností je aj to, že disponuje grafickým kontextom. To znamená, že ak chceme niekde kresliť, vieme, kam chceme kresliť, získame z toho komponentu grafický kontext a hurá, môžeme kresliť. Na to, aby sme mohli vykresľovať, štandardne používame triedu Graphics, ale pokiaľ by ste chceli nejaké rozšírené úpravy s obrázkami v dvojrozmernom priestore, alebo teda v rovine vykonávať, tak môžete použiť aj knižnicu Graphics 2D, kde je možnosť pracovať s obrázkami pomocou trošičku pokročilejších funkcií. Ak chcem kresliť, mal by som vedieť, kde chcem kresliť. Viem, že chcem kresliť na kontext, ale v rámci toho kontextu by som mal vedieť aj nejakú pozíciu alebo polohu. Každý grafický kontext má svoju súradnicovú sústavu, platí, že súradnica alebo bod 0,0 sa nachádza vždy v ľavom hornom rohu a postupne x-ová súradnica rastie smerom doprava a y-ová rastie smerom dolu. Ak sa pozrieme na tie komponenty, ktoré máme umiestnené v nejakom frame, tak máme niekoľko súradnicových sústav. Každý komponent má svoju vlastnú. Pokiaľ chcem kresliť na frame, v ktorom mám umiestnený komponent, tak vľavo hore mi začína bod 0,0 a keď chcem, čo ja viem, ťahať čiaru z bodu 0,0 do nejakého bodu 200,200, tak ten bod 200,200 sa môže nachádzať niekde tu. To znamená, tá čiara, ktorá tam bude vykreslená nejako takto. Skoro čiara. Že môže ísť aj popod nejaké komponenty. Popod, lebo tie komponenty sú umiestnené na vrchu. Môže ísť popod komponenty s tým, že pokiaľ ja chcem kresliť na komponent, tak on má zasa vlastnú súradnicovú sústavu. Komponent tlačidlo, on je daný týmto svojim vzhľadom a platí, že pozícia 0,0 sa začína zasa v jeho ľavom hornom rohu. Čiže ak kreslím na kontajner, na frame, tak si vypýtam jeho grafický kontext. Ak chcem kresliť na tlačidlo, tak si vypýtam grafický kontext tlačidla a začínam na bode 0,0. Keby som chcel ťahať v tomto prípade do bodu 100,100, tak to nebudem vidieť. Môžem si nakresliť nejakú rovnú čiaru od bodu 10,0 alebo 0,10 do nejakého bodu 30,10. Čiže nakreslím takúto čiaru. Keby som s takýmito súradnicami išiel do môjho kontajnera, tak tá čiara vyzerá takto. Čiže chcem tým povedať, v rámci jedného obrazu, ktorý vy vidíte, máme viacero systémov, súradníc, pričom každý ten komponent má svoj vlastný. Ja môžem povedať, že komponent JButton má byť umiestnený na pozícii 50-20 a keď chcem do neho kresliť, tak nebudem kresliť, že od 51-21, ale od 1-1.
čiže od tej jeho súradnicovej sústavy, pretože vykresľujem na jeho kontext. Máme tu veľmi jednoduchú úlohu. Ukážeme si teraz niekoľko grafických príkazov a aj v podstate postup, akým tie grafické príkazy môžeme prikazovať. Takže ideme vytvoriť jednoduchú čiaru, ktorá bude zobrazená napríklad priamo na JFrame. Na to, aby som dokázal tú čiaru vykresliť, samozrejme existuje viac spôsobov, ja som zvolil taký, že bude mať tlačidlo a keď naň kliknem, tá čiara sa vykreslí. Platí, že JFrame je potomkom JKomponentu, to znamená, že má k dispozícii grafický kontext. Na to, aby som ten grafický kontext získal, tak na to si ho musím vypýtať cez príkaz getGraphics. Získam grafický kontext a už môžem používať na ňom príkazy, napríklad tento, že drawLine. Poďme sa na to pozrieť, ako to bude vyzerať. Čiže grafický kontext získam tak, že použijem triedu, ktorá sa volá graphics, to je trieda toho grafického kontextu, a s príkazom getGraphics sa mi vráti grafický kontext toho komponentu, v ktorom práve som. Tento kód je písaný v rámci frameu, čiže getGraphics mi vráti grafický kontext toho frameu. Keď mám grafický kontext, on disponuje príkazmi, jednoduchý príkaz ťahaj čiaru z bodu 10-10, vidíte, to začína niekde tu zrejme, a do bodu 100-100 končí niekde tu. Čiže veľmi jednoduché. Takýmto spôsobom, získaním grafického kontextu a používaním grafických príkazov, dokážem nakresliť ľubovoľný dvojrozmerný obrázok. No a aby sme to nemali také jednoduché, tak nakreslíme modrý domček so zeleným plotom a červenou strechou. Romantická úloha, ktorú ste už určite zvládli na cvičeniach, vyzerá nejak tak, že si urobím analýzu. To znamená, domček ako taký, no, bude predstavovať obdĺžnik alebo štvorec, čo je vlastne obytná časť. Bude predstavovať nejakú strechu, ktorá môže vyzerať takto, ale môže vyzerať aj tak, že bude presahovať nejakým spôsobom. No a plôtik, čo budú vlastne rovné čiary s nejakými tými látkami. Dôležité je aj podpísať sa, nie kvôli tomu, aby bol jasný autor, ale kvôli tomu, aby sme vedeli písať aj text do obrázku. Takže poďme na to. Zasa, môže to reagovať na tlačidlo. V prvom rade potrebujeme získať grafický kontext, ten získame cez príkaz getGraphics a potom ideme pracovať s farbami. Možno v niektorých prostrediach ste boli zvyknutí, že osobitne sa nastavuje farba pre čiaru a osobitne sa nastavuje farba pre výplň. Tu to tak nie je. Tu máme len jednu farbu a od toho, aký príkaz použijeme, bude závisieť, že či to bude výplň alebo či to bude len nejaký obrys. Takže set color nám nastavuje farbu. Farby máme k dispozícii napríklad v triede color, kde ich máme pomenované konštantami, čiže slovne. Že color blue nám zrejme nastaví modrú farbu. Pokiaľ by ste chceli inú, tak dáte color bodka a dávam to dostatočne širokú ponuku. To, čo chceme teraz od domčeka, nie je, že nakreslíme obdĺžnik, ale nakreslíme plný obdĺžnik. Plný obdĺžnik nakreslíme prostredníctvom príkazu fill, čo znamená niekde plný alebo naplnený, a rec, čo znamená obdĺžnik. Čo tu máme? Máme tu nejaké 1, 2, 3, 4 hodnoty. Čo tieto 4 rozmery znamenajú? Pokiaľ chcem nakresliť nejaký objekt, to je jedno aký, či je to obdĺžnik alebo čokoľvek iné, tak zadávam ho súradnicou jeho ľavého horného rohu, čiže táto súradnica sú prvé dve hodnoty. Je to x-ová súradnica 50, y-ová súradnica 100. To sú súradnice vrchola. Ďalšie dva parametre sú rozmery. Prvý rozmer je šírka, to znamená, toto je tá prvá stovka, a druhý rozmer je výška. Čiže opäť nezadávam to, ako v niektorých programoch, protiľahlými vrcholmi, ale zadávam to ľavým horným rohom, šírkou a výškou. Toto mi teda vykreslí štvorec s rozmerom 100 na pozícii 50-100. Ako bude vyzerať strecha? Strechu viem nakresliť prostredníctvom alebo vytvorením trojuholníka, čiže budú to nejaké takéto tri čiary, tak to môže vyzerať strecha, alebo ju môžem nakresliť prostredníctvom funkcie, ktorá mi dokáže vykresliť lomenú čiaru. Tie tri čiary vykreslím ako
tri príkazy, alebo použijem na to tri príkazy drawline, kde začiatočná pozícia, koncová pozícia, alebo použijem teda tú lomenú čiaru, zoznam bodov, ktorých prvý zoznam je x-ová súradnica, druhý zoznam y-ová. To znamená, že tie body, ktoré chcem použiť na to, aby som v nich zlomil čiaru, tie body zadávam do týchto dvoch polí. Prvý bod bude 50-100, druhý bod bude 150-100, tretí bod bude 150 a štvrtý 50-100. Príkaz draw polyline urobí to, že mi zoberie dve polia, pričom v prvom predpokladá x-ovú súradnicu, v druhom y-ovú, a povie, že z tých polí má zobrať prvé 4 hodnoty. V tomto prípade sú to všetky. Takýmto spôsobom dokážeme nakresliť v podstate ľubovoľnú lomenú čiaru. Nemusíme tie príkazy písať takto za sebou do riadku, ale definujem si len jedno pole a jediným príkazom dokážem vykresliť čiaru, ktorá prechádza týmito bodmi. Pokiaľ mi vadí, že tá strecha je prázdna a chcel by som, aby tá strecha bola plná, vyfarbená, tak to môžem urobiť dvoma spôsobmi. Prvý je taký, že poukladám vedľa seba veľa čiar. Tých veľa čiar, to znamená, že pôjdem od tejto pozície po koncovú pozíciu a do každého bodu budem ťahať čiaru vlastne z vrcholu tej strechy. A tým, že to budem ťahať čiaru do každého bodu, tak tie čiary budú tak blízko seba, že jednoducho mi celú tú plochu zakryjú. Na to by som mohol použiť cyklus, ktorý pôjde v podstate od pozície 50 do pozície 150 a bude mi robiť čiaru z bodu 150, to znamená z tohoto vrcholu, do pozície y 100, čiže do výšky 100, ktorá je na tejto čiare, a ičko sa mi bude postupne meniť. Čiže takto dokážem nakresliť čiaru, čiary, strechu. Pokiaľ mi tento prístup nevyhovuje, čo niekedy môže, niekedy nie, tak môžem použiť príkaz nie draw polyline, ale fill polygon, ktorý mi urobí to, že mi tak, ako tomu bolo v predchádzajúcom prípade, kde som zadefinoval súradnice jednotlivých bodov, urobí mi takúto postupnosť bodov, ale urobí ju takým spôsobom, že on ich vykreslí a potom všetko to, čo sa medzi tými bodmi nachádza, aj v skutočnosti vyplní. On má svoj vlastný algoritmus. Pokiaľ by ste mali nejakú zložitejšiu štruktúru, nie takýto trojuholník, tak by ste videli, ako ten polyline funguje. Má svoju vlastnú logiku. Ale v tomto prípade nám to urobí plný trojuholník, s čím sme spokojní. Plot, zasa ďalšia záležitosť, ktorá je veľmi jednoduchá, pokiaľ vieme trošičku už programátorsky rozmýšľať, čo už asi vieme. Ten plot možno bol v zadaní nejakou inou farbou, ale aby sme vedeli teda vykresliť aj nejaké také sivé a temné farby, tak môžeme použiť kľudne konštantu dark gray, ktorá nám takýmto tmavým, takouto tmavou farbou vykreslí príslušné čiary, ktoré tam máme. Z čoho pozostáva plot? No, plot pozostáva z dvoch rovných čiar a na tie dve rovné čiary potom každých niekoľko pixelov zopakujeme vykreslenie kolmej čiary. To, že každých niekoľko pixelov sa bude opakovať to isté, to nám zabezpečí cyklus od pozície začiatku do pozície konca, s tým, že ičko sa nebude zvyšovať o 1, ako sme zvyknutí, ale môže sa rovno o 10. Môžeme to napísať priamo do tej riadiacej časti cyklu, nemusíme to nikde inde meniť. A ťahanie čiary bude od x-ová pozícia i, nejaká výška 160, x-ová pozícia i, to znamená, že pôjde rovno dole, a y-ová 200. Čiže to budú tie naše čiary. No a konečne výpis textu. Zasa textu môžem nastaviť farbu, okrem toho tomu textu môžem nastaviť hromadu ďalších vlastností, ktoré majú fonty pre naše potreby, ale toto úplne stačí. Zadávam pozíciu, na ktorú sa ten text má vypísať, a zadávam text samozrejme do úvodzoviek. Vidíme, text je vypísaný